Topcast. Topcast číslo 9, dámy a páni, je mi veľkou cťou privítať tu môjho kamaráta a hviezdu slovenského hokeja, nášho tretieho hostia, Mariana Gáboríka. Čau, starky, vítaj u nás. Čaute, chalani. Som rád, že môžem byť súčasťou vášho podcastu. V podstate ste... Vítam vás na scéne, nováčikovia. Ďakujem. Si nás inšpiroval. Ty už si ostriálny hráč. Podcastový. Tak starky, začneme tak zľahka. Jak sa máš takto v covide, jak to ide? Ešte tak ako ostatní, ja si myslím, že naša taká úloha bola, alebo čo sme do toho išli, že sme to akceptovali, jednoducho sme to prijali, ako to je a žijeme proste tu teraz a máme doma kľud, takže nesnažíme, samozrejme, že niekedy to je na hlavu, ale človek, keď si uvedomí, čo má, kde býva a tak ďalej a keď si uvedomí, ako ostatní fungujú, tak tieto myšlienky hneď idú z hlavy von, takže sme grateful, šťastní, že sme zdraví a je žijeme. To veľká výhoda mať dcerku. Áno, áno, tiež gratulujem dodatočne, však sme si písali. Tiež, starky, krásna. Ale však vieš, ako to je, to nádherný pocit a ak to rastie. Je niečo, čo ti chýba počas týchto lockdownov? Tak tá socializácia je samozrejme, že myslím, že chýba každému a taký ten freedom. Ale zase, keď to príde, tak teraz v tejto dobe si vážim maličkosti, proste, že môžeš ísť vôbec von do prírody. Možno aj táto doba pomôže ľuďom, že si vážia takéto veci. A samozrejme, každý čaká, kedy to skončí, ale ideme zo dňa na deň a užívame si jeden druhého aj malú. Čo prvé spravíš, keď to celé skončí, keď sa to vráti v úvodzovkách do normálu? Na čo sa najviac tešíš z toho, čo? Neviem, no tak podľa mňa to nebude, že áno, že zajtra už je potom, alebo proste, ak máš, ja neviem, koniec koncertu, koniec zápasu, koniec a zajtra je nový deň. Podľa mňa to pôjde tak postupne. Tak. A postupne sa budeme etablovať znova do normálneho takého života. Takže, A dajme tomu dobre, že... Po lete dajme tomu, že to bude už OK, jeseň už dajme tomu bude viac menej v normále. Na čo sa viac tešíš? Cestovanie, alebo to pivo s kamošmi, alebo koncert? Alebo... Vieš čo, presne, ako si povedal, že také socializovanie, ten koncert, ako na plný ľudí, určite proste teba si tiež určite musím konečne prísť pozrieť. I keď úprimne nie som na takú hudbu až tak, ale máš skvelé pesničky a prídem rád si pozrieť. Ja ti ešte dlžím ten koncert, lebo áno. Ja, ty si ma veľej zobral na NHL niekoľkokrát, keď som tam bol veľej pred pár rokmi, tak Majo akurát hrával za LA Kings a samozrejme veľká hviezda v celom LA, tak som sa tam s ním chválil všetci, že som Slovakia, Gáborík, yes we know. Takže ja ti vysím zo pár koncertov, takže sa teším na tú dobu po covide, keď ti to budem môcť vrátiť, nejaké výpky ťa zavolať, trošku sa zabaviť. Samozrejme, lebo ty si mi tam urobil krásne časy veľa, ešte to dokonca, byť zážitok. Dokonca ma pozval aj k sebe domov, do parádneho domu, kde býval, čo to bol, aký beach? Manhattan Beach, presne tak. To sme mali večeru, stejky si pamätám. Spravil si stejky, Kobe, či no, čo, Wagyu, no, čo to bolo, no, že? Kobe stejky, ňamky, super, to bolo dávno, to bolo koľko? 2017. Myslím, že teraz to sú 4 roky. Tie kokos, jak to letí ten čas, to je neuveriteľné. No. A ti to chýba? Ten život v tej Amerike? Vieš, tak spomeniem si na to určite, že by som išiel, aj tak sme plánovali predtým, že rozdeliť možno ten život na nejakú dobu na Slovensku a možno nejaké 2-3 mesiace byť v LA. Ale je to teraz tak, ako to je, ale určite prídeme a zavítame tam. Čo sa týka života, že 12 mesiacov v roku v Amerike, to si neviem predstaviť, predsa len je to tam krásne všetko, ale to, čo je najdôležitejšie pre teba, máš rodinu, kamarátov a je doma. Ale vieš, no, tie reštaurácie, proste taký iný život na vypnutie na 2-3 mesiace by bodlo určite. Ty si zažil obidve, sorry, tie veľké mesta, vlastne ty si hral za New York Rangers dlho a potom si hrával za LA Kings. Tak keď máš porovnať ten New York a ten LA a ten život tam, čo by si z toho vybral, že ktoré sa ti viac ľúbia? Ešte New York bol úžasný, ako tá energia v tom meste, fakt niekedy som si len sadol do Central Parku alebo proste na nejakú 5. Avenue na lavičku a som len sledoval ľudí. Vidíš tak film, tam, že? Presne, vidíš tam
kultúry, na každom rohu iná kultúra, iní ľudia a len sleduješ a proste tam môžeš zabiť hodinu len sledovaním ľudí, vieš. A tá energia, aká tam je úžasná, ale je to hektický život, vieš. Keď to porovnám s tým LA, proste je to úplne mellow, je to úplne chill. Hlavne pri tej pláži, pohodička, babi, máš onom, vieš, chodia šponovka, obťahnutí, proste na korčula, všetci vysmiatí, strašne veľa endorfínov tam cítiš. Mm-hmm. A trávi. Aj to. Ale a New York to je proste hr. Hej, to je ten stres veľkomesta versus taký beach life, úplne. Úplne to mám podobne, že tiež by som si asi z týchto dvoch miest vybral na život LA a do New Yorku si išiel len tak... Na výlet na 2 týždne počilovať do Central Parku. Takže môžeme podľa mňa prejsť k hokeju, keďže to je vec, s ktorou sa stal známy a ty si sa proste dostal do tej najvyššej možnej ligy, proste do toho 1% hráčov, čo 1%, 10% hráčov z celého sveta do najvyššej ligy NHL. A my tu v Topcaste vlastne riešime často kľúče k tomu, ako byť úspešný, alebo ako byť psychicky silný. Čo všetko patrí k tomu dostať sa do NHL, takže čo sú podľa teba kľúče do NHL? Tak kľúče do NHL, no keby to niekto vedel, keby sa to dalo kúpiť alebo niečo, tak veľa ľudí v NHL, alebo v nejakom inom profesionálnom športe. Čo to bolo pre teba, že čo podľa teba ťa doviedlo až takto vysoko? No, tá láska, samozrejme, v prvom rade musím milovať ten šport, v tomto prípade samozrejme hokej a odozdať tomu v podstate všetko. Je to životný štýl, pokiaľ to hráš, nehráš ho dlho, končíš niekedy 35, 37, možno aj mladší, takže ty máš ešte ďalšiu tretinu života pred sebou. Presne, takže je to od malička, drina, odriekanie si, proste skoré stávanie. Toto na vás obdivujem strašne, či futbalisti, či hokejisti, čo mám kamošov, kokos, čo ste dali za level, že proste... totálne odovzdanie. Ale toto, vieš, sa mi ľúbim medzi profesionálnymi športovcami alebo vami, profesionálnymi hudobníkmi, že jeden druhého proste rešpektuješ a vieš, čo je za tým. Vieš, že myslím, že Čekyho sme mali raz v podcaste a on povedal, že čítal jednu knihu, kde sa to volá, tuším, neviem, kto to napísal, 10 000 hodín. Že 10 000 hodín si musíš vyskúšať toho druhého chlebíku, aby si pochopil... že čo za tým je. Aby sa stal majstrom toho. Alebo povedz, že pochopil proste, že zistí, že čo za tým je, lebo vieš, prídeš na koncert alebo na hokej, máš tam nejakých ľudí, ktorí si zapičujú, ktorí proste, čo to ten tam nahrávaš a tak, ale potom keď si uvedomíš, že čo je za tým, vieš, tak ľudia si to častokrát neuvedomia. Dobre, vidia len tie dollar signs, že koľko zarábaš peňazí, ale je to tvoja robota, že musíš pre tých ľudí spraviť ten entertainment, áno, za to si platený, ale na druhej strane, čo za tým je. Za oponou. Tak veľa ľudí si neuvedomuje, takisto aj v tvojom biznese, vieš. Určite, takže... presne tak. Presne, ty si to aj teraz tak načrtol, že hovorí sa, že veľa vrcholových športovcov musia obetovať celé svoje detstvo. Bolo to teda aj tvoj prípad, že úplne od malička si musel dreť na vieš, tom hľade? Ako obetovať, to by som nepovedal, že obeta, ale ja som mal krásne detstvo. Ja som sa hral. Ja som, či už som rôzne športy, ale aj tým hokejom, že na ulici pred domom hodíš loptičku, hráme hokejbal alebo proste tenis, kovávačky. Nebol to futbal alebo niečo iné chvíľu? Vieš čo, nie. Ten hokej bol vždy taký, ale na druhej strane musím povedať, že som trošku vynechal toho hokeja, keď sme len korčilovali bez pukov, vieš, a to ma absolútne nebavilo. Tak som nechodil. Ale potom zase, keď hodili puky do placu, tak som tam bol ako prvý nastúpený. Ale práve preto, to korčľovanie tiež dôležité, takže bez tých pukov to bolo tiež dôležité, ale jednoducho bez tých pukov ma to nebavilo. No ale hovorím, že sme sa hrali. No dnešné decka, vieš, no, doma za počítačom, PlayStation, no, a samozrejme teraz je to veľmi ťažké v tejto dobe, aké to je, ale ja som mal krásne detstvo a vždy som, môj brat o 9 rokov starší hrával hokej, takže on bol taký môj prvý vzor a tak som ho nejakým spôsobom nasledoval a už, vieš, strašný support od rodičov, od brata a potom od manželky, tak išlo to postupne. Išlo to... Páči, to nebereš, že si proste drel, že si makal, že si obetoval, ale že si sa proste hral. To je super. Ako on sa, vieš, no, samozrejme, niekedy proste máš, ja neviem,
zo školy, hej, na strednej škole si a chodia sa na rôzne, na tie, na výlety, áno, alebo na, neviem, ako už sa to volá. Lyžiarské. No, presne. A toto bola svojím spôsobom taká obeta, že si nemohol, lebo si mal tie zápasy, no, išiel by si na radšie, alebo ja neviem, na máš víkendový piatok. Zápas, proste hráš sobotu zápas, alebo piatok, alebo nedelu, tak vieš, chalani alebo kamaráti idú von, ale si nešiel. Toto by som povedal, že to bola taká obeta, ale stálo to za to, lebo svojím spôsobom, prečo, presne. Takže tam musí byť aj v hlave nastavený, že vieš, čo chceš a to ťa rýchlo môže vcucnúť ten taký druhý život, aj ten New York, vieš. To isté New York, ale aj presne, bolo, však tam vie, čo robiť. To bolo, hlavne ten New York, to bolo dôležité, aby ten život ťa nevcucol, ten New York by ťa tak cucol, jak vysávať do seba. To si bol 20 ročný, 20 plus, ne? Taký prime time si mal. New York do 27 som mal, tuším. To musel byť silné. Vieš, lebo tam každý deň môžeš ísť niekde von, aby do 5. vonku, nezatvárajú si tam bary, jak veľa je, alebo proste v Minnesota, že o pol druhej ti zavrú. Potom boli after parties, ale to je druhá vec na dome. Ale zas vieš, že mal si, že musel si vybrať, lebo fakt si mohol tými chodtie, jednoducho proste veľa chalanov proste išlo na druhý chodníček, vieš, no, takže drogy, hirenie, baby a zrazu to výkony sú prdeli. A počujeme, čo je to tam v tom Trenčine v tej vode, že sa tam rodia takto oné špičkoví hokejisti, alebo minimálne tá vaša generácia, Majo Hossa, Zdenochára, ja neviem, kde, koľko ďalších proste úžasných hokejistov. Veľa dostávam túto otázku, ale ja si myslím, že tým, že Dukla Trenčín bol armádny klub ako Dukla, tak tam strašne veľa hráčov hralo. Tam si mal Žigo Pavlofi, Miroše, tam Robo Petrovický, proste Vlado Ružička, tam kedy si hral, Ľubo Kolník, Zdeno Cigera. A my ako decká sme mali, to boli naše vzory. Sme chodili sa pozerať a aj tá základňa hokejová bola úžasná. Vieš, i tréneri, proste bolo to tam niečo iné ako možno niekde inde, ale hlavne tie vzory tam boli na blízku, že si ich videl hrať a chcel si byť ako oni. Takže tam sa to začalo a postupne vyrastali hráči. Že to, že vlastne vznikla takáto silná generácia hráčov, muselo znamenať, že tam bola silná generácia trénerov. Aj to, samozrejme. No, máš armádny klub a hlavne aj tie vzory, vieš, že proste my sme tá, ja som dobrý korčuliar, bol proste Maroš Hossa, všetci títo chalani a tam sa dbalo na tú korčuliarskú techniku a tak samozrejme nebavilo ťa to proste niekedy brusliť a túto techniku cibriť. Najradšej by si mal puk a hral sa. Ale toto všetko bolo treba, aby si sa dostal tam, kde sme sa dostali. Takže bola to drina a ten hokej je drina, ale keby som si mal vybrať niečo iné, tak by som si nevybral. Vždy by som si vybral ten hokej, aj keď to stálo 13 operácií proste a zranení a kopu. Proste raz si hore, raz si dole, ale stojí to za to. Máš nejaké titanové veci a také želieska, také, no, že povkladané kluby? Mám. Tuto proste kluby, kľúčnú kosť mám, tuto nejakú titanovú, neviem, 8 šrobov, či koľko mi tam naložili. To je forever, že náš tým. No a mám, neviem, zuby bedrové, všetky svoje. Nemám. Ale to nebolo z puku alebo hokejky, ale to bolo estetické. To bolo estetické, lebo nemal som pekné zuby, tak. Ale ty si dal spraviť keramické. Bol som zranený raz a mal som pauzu, tak hovorím, že idem si tie moje noty na bubon vymeniť za dobré zuby. To si dal v Amerike spraviť? Ale v Amerike, no. Uh-huh. V Minnesota ešte. Čo ťa najviac fascinuje na tom hokeji? Vieš čo, tá rýchlosť, vždy tá dynamika, ktorá tam bola a proste nie je to nudný šport, vieš. Niekedy futbal je zaujímavý šport, mám rád futbal, ale keď nemáš nejaké dobré týmy, ale niekedy ten futbal je taký, že ten puk stratíš a môžeš ho za pár sekúnd získať. Vo futbale stratíš loptu a trváš to dlho, pokiaľ, vieš. 11 minút pre nič. Takže tá dynamika, tá rýchlosť a proste celá tá kultúra okolo toho, predsa len som vyrastal v Trenčine, videl som tie vzory hrať, môj brat hral, tak som mal k tomu najbližšie. Možno keby, ja neviem, hrám, keby som tuto v Bratislave alebo pozerám na Slovan, ako hrajú futbal alebo niekde inde, tak možno ma to do toho dostane. Ale týto, že som to mal blízku, že som to mal v rodine, tak ma to vcuclo. A mne sa strašne napríklad páči, že si vrátil späť Trenčínu do komunity, to, čo si vlastne tam získal, a že si tam postavil vlastne arenu, že si tam postavil halu a pokiaľ dobre viem, tak čo tam bývajú kempy hokejové, tak tam chodíš pravidelne pozrieť decka,
odfotiť sa s ním, motivovať ich, lebo to vieš, že tebe fungovalo, že keď si bol tým malý a videl si vlastne tie vzory, že boli tak blízko, že si ich videl hrávať live, že to ti pomohlo ťa nakopnúť a to preto robíš, podľa mňa, že to chodíš robiť teraz pre tú ďalšiu generáciu, ty. Áno, no, štadión vlastne postavili sme od 2005 a ono to nebolo, ako si povedal, snažil som sa jednak vlastne vrátiť niečo do tej komunity a ja si pamätám tie budíky ráno o 5, proste, že ten ľad nebol k dispozícii tak, ako by mal byť, vieš. My sme ako v prípravke sme sa dostali raz za týždeň na ľad, možno dvakrát. A viem, že to bolo zložité a bola možnosť proste nejaký biznis spraviť. Mm. Nie, že biznis, nie je to biznis, lebo proste to je taká srdcová záležitosť, ale živí to 22 ľudí a je to taký rodinný podnik. Ale niečo, čomu sa aj rozumiem a čomu by som sa chcel venovať do budúcna, tak sme sa rozhodli ako rodine proste tento štadión postaviť a najprv to bol len štadión, sme sa tam bavili, že no, spravíme len nejaké dve šatne alebo tak. Potom úplne sme sa rozhodli, že sme to spravili tak, ako sme spravili, že tam je aj hotel, 12 šatní, myslím, posilovňa a tak ďalej a tak ďalej. Takže je to taký komplex. Takže aj z toho, keď sa na to pozriem, z toho biznesového hľadiska, ten ľad je len taká čerešnička, že ľudia tam idú kvôli tomu ľadu, ale peniaze nechajú aj niekde inde, že sa idú najesť. Proste, je to funguje, keď sa pozriem na to z toho biznesového hľadiska, ale z toho, takže to je srdcovka, tak áno, máme tie kempy, máme v lete, myslím, že sme najväčšia škola v Európe, okolo 600 detí, máme počas 5 týždňov robíme víkendové školy a v podstate je to hokejový kemp, to znamená taký hokejový tábor, ten hráč, keď tam ide, tak áno, naučí sa tam niečo a môže si to zobrať do svojich klubov. Nie je to také, že sa ide učiť ten hráč, ten hokej, len zdokonaliť a proste mať fun, spoznať kamarátov a taký aj off-ice. Byť chvíľu bez telefónu. Mentálneho trénera proste, rodičia môžu ísť na debaty, robíme autogramiády, robíme besedy. Ja som tam v podstate každý deň. Takže napríklad aj teraz Dalibor Dvorský, čo dal ako najmladší, z hodou okolnosti prekonal môj rekord v extralíge, že dal ako 15-ročný gól, prvý extraligový. Myslím, že mal 15 rokov 7 mesiacov. A ja prekonal ma o nejaké 2-3 mesiace, ale on bol v mojej škole 8 rokov dozadu. Ako malý chalán som sa takto s ním fotil, proste, vieš? Nice. Takže dal aj na Instagram fotku a mi poslal proste a napríklad aj Erik Černák, čo hrá v Tampe, tiež bol v kempe. Mm-hmm. A veľa chalanov. Takže ako je to taký trošku to zahraje pri srdci a to je bomba. Môžeme si dojsť zahrať niekedy? No jo, jasné, spravíme nejaký... Prenajmeš na mlad. Spravíme nejaký hip-hopový game. Hip-hopový tento, vieš, reperi versus Majo Gáborík sám. A vieš tak určovať? Hej, akože... Tak ja samozrejme, tiež, je to 15 rokov, že som stal na ľadových korčuliach, ale myslím, že to by som si spomenul, lebo som jazdil aj na inlinových, aj keď to je jasné, úplne iné. Ale u nás v Petržalke pravidelne tie zimy za tínejčia. Ja som dokonca chodil, ak som chodil na futbal, tak som chodil poza tréningy, aby som mohol chodiť hrávať hokejbal na ulici. V istú dobu som mal ten hokej radšej ako futbal. Ja som bol sused s Jarom Halakom a ja som od neho kúpil prvé betóny vlastne, lebo ja som bol brankár. A on mi predal prvé betóny, škaredé, staré, hnedé, ale akože originál betóny, lebo inak sa vyrezávali z molitánu tie betóny. Jasné, neviem, či vieš. Takže ja som vymenil za 100 korún a pár kartičiek brankárov, som vymenil vtedy od neho betóny a bol som najväčší frajer na ulici, lebo som mal originál brankárske betóny, takže som si takto pričuchol k hokeju, takže môžeš ma na budúce vyskúšať. Dobre, postavíme sa do brány, vysoký si. Ty si vysoký, tak vieš. Tak... A možno budeme páliť. Mňa zaujíma jedna taká vec, že keď sa tak zamyslíš, tak na aký najväčší moment si spomeneš z toho profesionálneho hokeja z tej Ameriky? Proste, čo bolo takéto, na čo rád spomínaš, alebo možno čo rád rozprávaš takto ľuďom, keď sa ťa to opýtajú? Ešte tých momentov je viac určite. Prvý zápas, prvý gól sa mi podarilo streliť, proste to bolo úžasné. V prvom zápase? To a to bol vlastne, Minnesota bol expansion team, to znamená nový tím v lige a sa mi podarilo vlastne streliť historicky prvý gól. Kámo, Minnesota. Tak to je silné. A v Minnesota bolo super. Napríklad, ja neviem, 5 gólov sa mi podarilo streliť proti New York Rangers, hodou okolností. Za tých som potom hral, keď som odišiel z Minnesota a samozrejme
najväčšia čerežnička asi ten Stanley Cup. No. A to už, vieš, že už som bol taký, že už sa mi to nepodarí. Mm-hmm. Predsa len, myslím, že 32 rokov som mal a som bol v Kolumbuse, ja už som to rozprával viackrát tú príhodu, mm-hmm. ale tam už to bolo také, že zavesím korčul na klinc, lebo sa, mm-hmm. mi stalo jedno zranenie, z ktorý som bol mimo okolo 2 mesiace, to bolo koleno. Vrátil som sa na lat a prvý zápas, štvrté striedanie, bum, dvaja ma zrazili do takého sendviču, mm-hmm. a kľúčná kosť a na ďalšie 3 mesiace som aj zmeškal olympiádu vtedy v Soči a vtedy som bol úplne tak, že psychicky úplne hotový, že to sa na to vyserem. Mm-hmm. No ale potom aj manželka mi veľmi pomohla a som sa z toho nejako dostal a znova na lat a potom ma vymenili do LA. Na 180 stupňov proste za pár mesiacov držíš na hrade pohár. To si pamätám, to som ťa sledoval vtedy, ak ti to išlo veľaj, to z toho super sezóna. A ty si spomenul tú manželku, podľa mňa to musí byť jeden silný kľúč k tomu, ako sa dostať takto vysoko, že musíš mať proste podporu doma, musíš mať ten domov a zázemie, ktoré ťa potom... To je veľmi dôležité, lebo vieš, ty môžeš mať dobrý zápas, môžeš mať nahovno zápas, prídeš domov a je veľmi ťažké zapnúť alebo vypnúť ten switch, že proste vypneš gombík a si z roboty nič nedonesieš domov, ale to veľmi málo ľudí môže proste takto fungovať alebo dokáže to fungovať. Mm-hmm. Samozrejme, čím som bol starší, tak tým som už skúsenosťami, že sa mi to darilo, ale predsa len prídeš domov, tak vieš... Porozprávaš sa proste a máš tam tú oporu a cítiš, že sa dáš do takej viac menej, do takej pohody. A hlavne aj v tom Kolumbuse, že tam ma proste veľmi podporila Ivana a tam sme to v podstate dali spolu. Takže vo veľa veciach, nie len v tých, ale aj v ostatných veciach, keď boli nejaké veci, problémy, tak ako stála za mnou a som vďačný veľmi. A bolo ešte niečo, okrem toho, čo ti pomáhalo sa dostať z týchto, nazvime to depky, keď zranenie, sa ti zranenie alebo niečo, čo ťa dostalo dole myslou, tak bolo ešte niečo, čo ti okrem ženy teda pomáhalo? Ja neviem, že hudba, alebo proste nejaké odreagovanie. Nejaká... Vieš čo... Meditácia, trošku potom som trošku začal aj meditovať a nakoniec potom už ku koncu kariéry teda už samozrejme ešte mám zmluvu, ako nemôžem ešte oficiálne povedať. Ty si ešte odradené, vlastne, som, tam pobej. Ešte som tam, no. A ešte som pod zmluvou, ale vlastne som na listine dlhodobo zranených hráčov. Tak, takže výplata ide, cinka to, hej? Výplata ide, no. To... Výpadom, milí poslucháči, neviem, či to nedáme von v tejto dobe, hlavne, aby to... Ale je to realita. To sú vydreté veci. Je to realita, je to tak, ako to je a som vďačný NHL a Tampa Bay, že teda... A tak to bola biznis transakcia, keď ma vymenili, ale v konečnom dôsledku som ešte vlastne súčasťou toho tímu. A potom som vlastne začal hrať na gitare. To je pre mňa taká... Ježiš, taká... Nie, sme sa vrátili cez tú meditáciu vlastne do tej... Tá gitare, to je taká psychohygiena. To je aj tá hudba celkovo, že proste že úplne tak vypneš a... To si začal akože, jak skončil ten hokej, taký profesionálny, tak vtedy si začal hľadať nejaké nové veci asi, že? Aj to, vieš, že si už v takom stage, že si proste, čo aj s tým chrbátom som rehabilitoval veľa a tak a som hľadal niečo a mal som možnosť jedného človeka tam spoznať, ktorý mi ukázal nejaké veci, takisto aj s chalami za MT Smile, s Ivanom som komunikoval, vlastne kvôli nemu som svojím spôsobom začal hrať, lebo ma to nejak pritiahlo a taká psychohygiena, aj teda malej hrám, keď už sa s ňou hrám a už neviem, čo s ňou, tak potom vyťahnem gitaru a hrám a tak potom, keď otvorím ústa, začne plakať, lebo ja neviem spievať, tak brnkám jej a baví ma to. A koľko ti trvalo sa tak akože naučiť na gitare? Tak solidne, že už bieš zahrať nejaké songy? Vieš čo, ťažko povedať, ale ako myslím si, že od začiatku som to tak chytil, ten grief som to tak pochopil a samozrejme ten rytmus a tak, to som potom nejak dostal do seba, ale ešte niečo, nie, viem zahrať samozrejme, ale bavím samouk, sa tým. Ale samouk akože, alebo niekto? Vieš čo, ukázali mi, ale aj samouk, taký semi. Že Ivan ti ukázal nejaké... Ukázal mi a mi poslali chalani videá,
Že čo, a ako akordy som sa vlastne naučil v podstate... Nemáme gitaru. Testovali hneď, spravíme som. Ale ako, baví ma to a tak vieš, no keď je to aj taký, samozrejme najradšie si tak ešte s Maťom Opatovským, čo sme spolu hrávali s Opaťakom, tak niekedy sadneme a zahráme si spolu. Čo najradšie hráš? Aby som si pozrel takú hokejovú kapelu. Vieš čo, mám... rôzne, či už tie AMT Smile, alebo proste aj nejaké... Metaliku, alebo niečo. Tak vybrnkávačky mimo nejdú. Aha. Ja radšej ten rytmus, ale okay. Čo ja viem, tá Lady Gaga, čo má z Bradley Cooper, tak všetko možné, či už nejaké, neviem, je to Lenky Filipové, jasne, alebo taký... proste také, neviem, aj Beatlesovky, alebo... alebo alebo takéto, takže čo príde pod No a vlastne okrem tej gitary ešte si sa začal venovať aj podcastom. A není to vlastne kvôli tomu, že si celý ten život bol v tom hokeji, v tom športe, kde sa vlastne vyjadruješ na tej fyzickej úrovni, že ti chýbalo také mentálne umelecké vyjadrenie, že ukázať aj ten intelekt? Vieš, čo to nemyslím, že... Že ukázať, ale že vyjadriť ako... sa týmto spôsobom. Tak veľa ľudí si myslím, že teda, že športovci a hokejisti, no, že sú tupí alebo proste vygumovaní. O to mi až tak nešlo. Mne išlo o to, aby som trošku priblížil ľuďom, ako to je v zákulisí v tom mm-hmm. profesionálnom športe, v tomto prípade, v tom hokeji. Mm-hmm. Paradox bol, že ja som na takouto vec rozmýšľal, ale nevedel som, akou platformou to vyjadriť tým ľuďom. A Boris Valábik možno o týždeň, o dva prišiel za mnou, mi hovorí, že no, že rozmýšľal som, že počúvam podcasty, keď chodím z Nitry do Bratislavy, veľa cestujem a že vlastne... hľadám nejakého parťáka, že nevyskúšali by sme spolu niečo takéto, tak sme si sadli, sme si jak ryť na šerbel a sme sa dohodli a prvá epizóda, musím povedať, že som bol nervózny, teda, že sme mali tie Madony s chalami Maťo Fenčák a Paolo Krško vlastne zo ZAPO. A sme sa nejak dohodli a že to ideme vyskúšať. Takto sme sedeli pri stole a mali sme, že o čom sa ideme baviť. Tak mali sme nejaké boďáky, ale zrazu sa to rozbehlo a nás to hlavne baví, že si môžeme povedať tam, čo chceme, nikto nám do toho nekeca, do kontentu, že je to naše také baby a v podstate potom sme to také aj to narastlo. Vyústili. Áno. Hovorím, že aj som rád, že vy ste s týmto začali, lebo ja si myslím, že tie podcasty sú na vzostupe a ten poslucháč fakt, že sadne si do toho auta a má na výber, že milión možností, že čo si, na čo má náladu, to si ide pustiť, vieš. Takže super vec, no. Že nemusíš na to čakať, ja neviem, že áno, teraz je to v rádiu, musím sa na to nachystať, že proste o 10:00, alebo o 10:00 ide tam, bude live. Toto si proste pustíš, keď sa človek nudí a nájde si, čo v tej momentálnej chvíli tá hlava potrebuje. Či sa zasmiať, či proste si, ja neviem, poplakať, hudbu si vypočuť. Alebo niečo sa naučiť. Presne, takže... A vy ste to vlastne dotiahli, no ten podcast sa vlastne pretransformoval na televíznu show teraz. Robíte vlastne večernú talk show pre RTVS, tuším. Takže vlastne ešte sa dostal z toho podcastového takého rádiosveta rovno aj do telky, čo je úplne už iný level. Ak bol si v telke, však sme ťa všetci kúkali počas majstrovstí a olympiáda, toto je trošku iné, keď to musíš akože dávať to content a byť štipný a toto. Takže čo sú kľúče k tomu, ako môže športovec prejsť až takto ďaleko do toho entertainment sveta? Vieš čo... Ja si myslím, že my sme mali ten podcast bol taký základ toho, že sme sa našli, že tak tú chémiu sme si vytvorili a mali sme taký cieľ, taký gól, že možno raz to vypukne tak, že pôjdeme aj do telky. Okay. A tak sa aj stalo. A sme si to vlastne, bolo by to veľmi zložité, keby ideme, že nemáme ten podcast a ideme rovno do telky. Podľa mňa by to nefungovalo. Takže takto, to bol taký v úvodzovkách tréning, ale stále budeme tieto podcasty a tam fakt sa môže vyjadriť, predsa len tá RTVS-ka je to obmedzené nejakým tým kontentom, ale máme tam voľnosť, super ľudia, proste bavíme sa a rôznych hostí máme, takže je to zaujímavé. No. Ja si myslím, že to hlavne ide presne kvôli tomu, že tiež to máte radi, že tam je nejaká láska k tomu, že si proste trepkáte. Lebo veľa podľa mňa športovcov sa začne hľadať v tej 30-tke, že čo teraz so životom vlastne, a to není ľahké, lebo boli naučení na jeden smer a to zrazu proste není, lebo už telo zostarlo, už sú tam zranenia, alebo celkovo proste už nestíhajú v tom športe tým 18-ročným, 20-ročným chlapcom.
A podľa mňa veľa športovcov aj dosť do takej depresie upadne v tom čase, že si nevie nájsť ten smer na druhú polku života. Si mal trochu také, ako keby šťastie, by si povedal, že si to takéto niečo našiel, lebo čo by si robil okrem toho, vieš, že už akože biznisy, vieš, že už zarábať peniaze podľa mňa není pre teba nejaká veličina, však už akože máš vystarané, jak sa hovorí, že si zarobil tým športom, však vieš, to odriekanie, ale v tých 20 rokoch, jasné, tak jasné. Za toto majú oni, že majú už na dôchodok, ale to neznamená, že budeš šťastný v tom živote po tom športe, že toto podľa mňa... To je veľmi dôležité, to je dobrý point, čo si dal, lebo veľa profesionálnych športovcov, keď skončí s kariérou, tak jednak ty máš, keď hráš ten hokej, tak máš o režim postarané, máš o rutínu postarané, proste sa zobudíš, ideš na ten zápas, ideš na ten trip, vieš, máš tú sezónu, vieš, čo budeš robiť ďalších, ja neviem, pol roka alebo čo. A potom, keď to skončí, či už len tá sezóna, keď skončí, aj po sezóne proste zrazu nič. Dobre, chodíš von, týždeň si rozbitý jak na šalát a proste potom príde, vieš, dobre, máš 3 týždne voľno, ideš na dovolenku a potom znova ideš do tréningu tú letnú prípravu robiť. A už máš štíce, čo, vieš, no. A už ale potom, vieš, 3 týždne máš také, že máš kľud a fakt, že vtedy môže, neviem, si užívaš tú dovolenku, ale potom ide znova do tej letnej prípravy a ideš zase do toho kolobehu. Ale skončí kariéra. A potom, dobre, užívaš si chvíľku, aj nechodíš po dovolenkách a tak ďalej, ale potom zrazu sa zobudíš a máš si empty, máš prázdnotu, dobre, máš ženu, máš rodinu a tak ďalej, jasne. Máš zarobené, ale čo robiť, aby ťa niečo naplňalo? A som vďačný za to, že ja som si nepredstavoval, že ma to donesie, že ma to zaveje ten vietor do takýchto... Ale bavím sa, užívam si to a hlavne ma to baví, ma to naplňa a sme si z toho spravili aj s Borisom, sme sa tak našli, že také baby a potom sa odtiaľ vlastne ďalšie veci môžu odvíjať, vieš, takže... Presne tak, možno jedného dňa na stage budem tvoja predkapela a ty budeš s gitarou vypredávať štadión, vieš, nikto nevie. To si nemyslím, ale hovorím, ale sú aj programy v týchto profesionálnych ligách, že čo po kariére a na to bajú veľkú váhu, aby športovci sa pripravili na ten koniec kariéry, lebo dobre, máš zarobené, ale veľa chalanov, ak si povedal, upadá do depresie, proste predrbe tie peniaze gamblingom, alebo alkohol, drogy a máš strašne veľké percento rozvodov po kariéru športovci, vieš? Aj skrachovanie určite, že to vlastne... Áno. Predrbu tie peniaze hneď. A... Vieš, máš strašne veľa ľudí, ktorých máš nástrahy, prídu za tebou, vieš, čo mám takýto investment. Poď, vyskúšaj to, vieš, a kúpu športov, čo sa takto opálilo, takže tomto treba byť nejak sa už prichystať a nastaviť, lebo máš pred sebou ešte kopu rokov života a chceš byť happy. No. Čo je pre teba úspech v živote momentálne? No, rodina, zdravie, mať proste byť šťastný a mať zdravú rodinu a jednoducho zobúdzať sa happy, čo sa tak aj deje teraz a proste byť tu a teraz a užívať si proste Boh vie, čo bude zajtra, čo bude pozajtra, byť teraz tu. A vďačnosť, to si pekne na začiatku spomenul, že vlastne toto je doba, pri ktorej si asi všetci musíme trošku dať tréning tej vďačnosti z toho, čo už není samozrejmosť všetko. Tak, ako berieš zlyhanie? Tak zlyhanie, no, môžeš zlyhať vo viacerých smeroch, či už je to v športe, alebo v živote, alebo zlyhať, ako kamarád, alebo ako v robote, takže v profesii. Ja si myslím, že každý tie zlyhania nejako zažila a ja si myslím, že treba sa s tým, takisto to treba akceptovať. Keď proste zlyháš, keď sa niečo nepodarí, tak áno, musíš si to uvedomiť a vyzvodiť dôsledky a potom sa niekde chytiť nejakých detailov a postupne sa posunúť ďalej. Lebo na to musíš byť vytrénovaný, vieš, že každý športovec musí rád vyhrávať. To je podľa mňa základ. A ja si neviem predstaviť také tie, vieš, že ja ako fanúšik som s vami prežíval všelijaké tie momenty na tých majstrovstvách sveta a teraz tam jedna sekunda, niekedy jeden gól úplne rozhodne o tom, že nepostúpite do toho semifinále alebo do finále. To je také obrovské sklamanie v tom momente, že ja som si nevedel predstaviť, že teraz dojem do tej šatne a teraz, že ty kokos, máš chuť proste dolamať hokejku a proste
rozkúsať celú šatňu a že jak sa s tým akože v tom momente vyrovná, že dobre, že nevadí, prehral sa, ideme domov, ide sa makať ďalší rok a o rok to skúsime znova. To keď si to si predstavuješ, že toto máte pred sebou, tak kokos, že čo ti vtedy pomôže v tej chvíli, keď takýto veľký zápas proste o vlások utečie? Tak sú to, vieš, ten šport je taký krásny v tom, že proste my stále nevyhrávame. Vy, muzikanti, vyhrávate stále. Vieš, tak ja viem, ale metafora, je. Jasné, pekne si to povedal. Ale takého mal schovanú, vieš, a čakal na tú správnu. Aj nám sa, vieš, nepodarí single, že dáš pesničku voľa. To mi jasné, ale hovorím, že muzikanti vyhrávajú, vieš. Hej, to je top. Ale, no, vieš, že bez tej prehry sa ďalej neposunieš. Ja napríklad s Marošom sme takí dvaja čierni Petri, čo nemáme Petrovia, čo nemáme medailu. Z repre, vieš, máme štvrté miesto, vieš, okolo máme Stanley Cupy, ale to som chcel povedať, že nás to obišlo. Mali sme sklamanie proste, že tiež trestné strelanie v 2005, myslím, alebo v 4. to bolo v Čechách, keď sme hrali proti Američanom. Ešte Palko Demitra s nami bol a prehrali sme na trestné, na samostatné nájazdy proti Američanom o bronzovú medailu, vieš. No a tiež sa mi nepodarilo proste nájazd, mi ušiel puk a do rohu som to aj zajebal. Takže sú to zlyhania, ale ako... Čo si si povedal po tom zápase? Že... Tak sme sa najebali. Yes. Ale nie, tak to som ten... Rovnaký backstage, bráš. Tá autobusová... ten autobusový trip z tej Prahy, keď sme išli do tej Bratislavy, tak bol náročný, ale ako sklamanie obrovské. No. Ale tak na druhej strane... Či sa vyhrá, ide sa ale nepiť. Presne. Je to ten taký prvý... Ventil. Taký prvý ventil, taký prvý reset, ale potom ti to dojde, vieš, postupne. Aby si bol v tej NHL alebo v tom veľkom profesionálnom športe, musíš vedieť aj prehrať a psychika je obrovská. Musíš mať hrubú kožu jednoducho. Hej, lebo musíš sa obrniť asi určite. Musíš mať hrubú kožu a musíš proste trénovať tú hlavu na to, jak trénuješ svaly, proste tak musíš aj hlavu trénovať. A nie už v čiernom športe, alebo aj v živote. Proste tá hlava musí fungovať. A vieš, že nepripúšťať si niekedy veci, kde aj tréner ti proste povie niečo možno aj osobné. Potom, vieš, ktorý sa dokáže tá hrubá koža si musíš vytvoriť, aby si dokázal, aby ťa to nepoložilo, lebo môže ťa to položiť a si vybavený. Úplný súhlas, že hokejisti nie sú len tvrdí chlapi, alebo celkovo atleti, športovci, ale musia mať sú silnú mentálnu stránku, to je úplný kľúč. Aj teraz, akože ja som za, že proste títo mentálni kouči sú a psychológovia, aj tí športoví, lebo tí chalani to potrebujú. To nebolo, ale za vaše čiastok. Nebolo to. To nie, ale bola jednoducho iná doba, vieš, aj to ventilovanie možno, vieš, že to, že sme už hrávali ako decka, že sme sa chodili hrať von, proste tie endorfíny získavaš tam. Jasné. A možno ani ten psychológ nebol až taký dôležitý, ako možno teraz pre tie decka, keď nie sú až tak vonku a postupne, čo ja viem, sa im nejak až tak nedarí, alebo čo, a potom sa idú ventilovať iným spôsobom, alebo proste teraz... Ako nemajú až tak jeden druhého ako partia, že sú skôr na tom Facebooku kamaráti a že nemajú sa ako vyrozprávať medzi sebou, možno preto potrebujú tých koučov o to viac. Aj to, ale je to dôležité, ako teraz, vieš, hlavne ten individuálny šport je oveľa zložitejší, čo sa týka tohto, ale tak ten hokej, vieš, tá partia je tam dôležitá a proste, ale hovorím, my sme tiež v NHL proste tiež mali psychológa, kto chcel využil, to nie. A využil si ho? Ako mali sme... Využil som ho raz alebo dvakrát, takú debatku sme mali a proste som si zobral nejaké veci. A takže, vieš, keď niekde ideš, aj teraz, aj v normálnom živote, proste psychológ veľakrát pomôže, ale keď tam ideš, že si zablokovaný, tak môže tam byť sedieť aj hocikto, ti nepomôže, vieš. Takže... Poďme ďalej, keď sme pri tých psychológoch. Sú nejaké osobnosti, ktoré ťa inšpirujú, alebo nejaké zdroje, ktoré followuješ, že odkiaľ získavaš inšpiráciu? Tak ja si myslím, že veľká inšpirácia je ako aj v športe, aj celkovo Tom Brady. NFL, to ma teraz napadlo, alebo Roger Federer, alebo sú to osobnosti, ktoré samozrejme nevidíš do ich
súkromia, že či sú happy alebo nie, na vonok to môže vyzerá inak, ale vyzerá to tak, že majú úplne, že vidíš, cítiš z nich takú pohodu, vieš? Aj proste takú aj pokoru, aj takú vyrovnanosť, a podľa mňa to ide aj z toho domu, vieš? Lebo keď nemáš doma kľud, keď nemáš doma pohodu, tak potom sa to ukazuje na tom ihrisku. To je totálna pravda. Vieš, a to máš podľa mňa aj u vás, vieš, akože všade, keď, jak sa hovorí, že happy wife, happy life, tak. Ako sa hovorí, ale tá znútra to musí ísť a proste keď, vieš, keď aj potom prehrá tom zápase, keď máš doma pohodu, a ideš domov, tak chceš ísť domov. Keď doma nemáš pohodu a ťa to netlačí domov, tak nejdeš domov a ideš niekde inde a potom si to, máš to v sebe, vieš. Takže... No. Pozdravujem manželku Toma Bradyho. No tak to je raketa iná. To je on extrémne ale dominuje v tom športe. Toto sa stáva raz za generáciu, že takto niekto dominuje v športe, jak LeBron James v basketbale, alebo nejaký Ronaldo Messi vo futbale, tak Tom Brady v tom americkom je úplne... Ale to sú mašiny, ktoré proste obetujú strašne veľa a aj vidíš, jak makajú, jak trénujú, či už aj ten Ronaldo, jednoducho to sú blázni. Fakt. Ale je to životný štýl proste, ten šport, lebo venuješ sa tomu, máš ľudí, ktorí ťa v tom potrebujú, ale aj oni musia obetovať strašne, tá rodina proste, tie ženy, tie deti tiež musia obetovať strašne veľa, ako veľa žien si proste myslí, že ona je profesionálny športovcov, má to jednoduché, ale si, keď ty ideš na tri týždňa, ona je s deckom doma sama, alebo čo, a proste niekde na niektorých miestach, keď nikoho nepozná, alebo čo, v inom štáte, tak ako nie je to jednoduché. A pri týchto úplne top ľuďach, si spomenul Tom Brady a Roger Federer, veľa ľudí si myslí, že to je, ja neviem, talent od Boha. A potom vlastne tí istí ľudia, ako Roger Federer alebo Kobe Bryant, hovoria, že talent je 1%, že 99% je to makanie, tá drina, tá práca. Súhlasíš s týmto? Alebo si myslíš, že ten talent tam má väčšiu rolu ako iba 1%? No, podľa mňa väčšiu rolu ako 1%. Hej. Podľa mňa to je prehnané. Musí byť... Akože ten talent tam musí byť, ale samozrejme, že tá tvrdá robota musí byť doplnená. Tá tvrdá robota je viac percent ako možno talentu a niektorí nie sú až takí talentovaní, dosiahnu to ďalej ako tí talentovanejší ľudia. Tá robota je obrovská a proste veľmi dôležitá, ale 1% a 90% to je obrazne. Ale vieš, ak sa hovorí, že hard work beats talent every time? Every time, neviem, či every time, ako sú talentovaní, akože in the long run, ja si myslím, že áno. Mm-hmm. Vieš, ale sú proste, ja neviem, máš talent, hráš chvíľku a potom ťa to dobehne. Jasne. Že tá tvrdá robota tam chýba a ťa to dobehne a zle dopadneš, ale... Vieš povedať niekoho, napríklad z hokejistov konkrétne, že kto možno až tak nemakal, ale mal taký talent od Boha, že svietil aj popri tých, čo makali. Napríklad Jigo Paufi sa to hovorí. To som chcel povedať. Hej? To som chcel povedať, že proste, že to bol pure talent, proste najtalentovanejší náš hráč, ako na veľa si myslím. A on, ten talent a hlava. Proste on bol tak na tom mlade rozumný, že on sa nemusel spotiť na tom mlade a bol najlepší hráč. Takže ako sú výnimky, áno. Dobre, ako nič zlom, že makal, musel makať, ale... Na tréningoch musel makať, ale v zápase sa nespočil. Ale on to mal proste talent aj od Boha, že jednoducho, že vedel, akože aj ten Roger Federer možno nie je najväčší drič, akože sú väčší driči, ale proste vidíš, jak hrá s tou ľadkosťou a on... To je iná drina, by som povedal. Možno on dre na tých... Tieto veci. On dre možno na iných veciach, ktorý proste nevidíš, vieš. Okay. Takže ty sa môže rozbiť v posilovni, že grcáš, áno, alebo na pH, na treadmille, ale on možno rozmýšľa inak a dre iným spôsobom. Vieš? Jasné. OK. Vieš? OK. Poďme ďalej. Aké kvality hľadaš v ľuďoch, s ktorými sa stretávaš? Hlavne taká integrita proste, že ten človek má... že je priamy, že nechodí proste okolo horúcej kaše, že úprimne proste povie, ako to je. A s ľuďmi, ktorí majú dobré rodinné zázemie a hlavne, že máš si s ním o čom porozprávať proste, vieš, že nejdeš len
na kavičku a rozprávaš sa o blbosti. Ale presne, aj to sú, však musí byť sranda. A hlavne zábava musí sranda proste. Hey, akože nech sa s tým... Myslel pre umor. Koľko máš naozaj sných priateľov podľa teba? Fúha. Tak na jednej ruke by som to spočítal asi. Každý. Klasická odpoveď. Ale sú kamaráti, vieš, ktorých proste možno, že si s nimi v kontakte raz za uhorský rok, ty kokos, alebo ja neviem, raz za pol roka, že si fakt, že len napíšeš k Vianociam alebo k narodeniam, alebo raz za rok sa proste podebatíš s nimi dlhšie. Ale sú to priatelia, ktorí, keď sa stretneš s nimi, alebo čo, tak dokážeš predebatovať aj dve hodiny a vieš, že tam vždy budú za tvojim chrbtom. Ten čas nehrá rolu, ktorý pretečie pomedzi tie roky. Ideme ďalej, ideme na ďalšiu časť. Čo je momentálne najväčšia láska v tvojom živote? Asi vieme odpoveď. Bella. Ja mám dve ženy, ktoré proste milujem najviac vo svojom živote. Mama je akože samo tak tri. Ale... Mama prejde z jednotky na trojku vždy. No, mama je mama, no to je... To sa ako, ráta sa to, ale neráta. Vieš, čo chcem povedať? Hej. Ale malá, to je úžasné, jednoducho. Ja som si nemyslel, že sa ešte dá viac zamilovávať do toho dieťaťa. Že proste každý deň, každý týždeň vidíš nejaký pokrok alebo zmenu a furt sa ti to proste to srdce viac a viac zaplňa. No, ešte vieš? Nerozpráva, ešte nehovorí tátino, ja ťa ľúbim. No, to ešte... Teraz už sa aj vrhne okolo krku a to je najlepší pocit. To je masaker. Momentálne v tejto dobe, tak jak si, čo robíš úplne najradšej? Čo robím najradšej? No najradšej sa zobúdzam a proste keď je naša malá, vlastne, že si ju dáme medzi seba z postielky. A to je najväčší, to je najradšej, ako najviac. To je, ešte sa zobúdza, ešte taká, presne, potom ideme kávičku spraviť mamine a sebe a už začína taký deň. A potom, tak samozrejme, cez ten deň príde taký moment, že by si niečo chcel robiť, vieš, ale nemôžeš ísť tam a tak snažíš sa proste nájsť si nejakú vec, čo ti vyplní ten deň, alebo ja neviem, tak nikdy predtým sa mi to nestalo, že by som ty kokos chytil vysávač do ruky a išiel on je tam po vysávač. Vieš, malú si zoberiem takto na tigrika a pôjdeme vysávať, alebo ja neviem, takéto veci, ktoré by ma v živote predtým nenapadli, alebo ja neviem, idem proste, žena, keď niečo potrebuje, čo ja viem, fotiť tiež nejaké veci na ten Instagram a spolupráce, tak ideme odfotiť, vieš, alebo snažíš sa ten deň nejako vyplniť vždy a možno aj takou, vieš, že možno so ženou sa až tak neporozprávaš cez ten deň, lebo aj malá, aj všetko, ale vyplňaš to takým actions, vieš, že actions speak louder than words, vieš, čo myslím. Presne tak. Takže... Mám to isté teraz, takže úplne viem. A ten čas, čo máme na rodinu teraz v tom covide, je fakt také šťastie v nešťastí, také požehnanie. Mm. Aj cez to zlé, čo sa deje, že nás to vlastne donútilo byť doma viacej a utýžovať ťa aj s rodinou. Takže je to blessings. Spomená konšpirácie. Moja obľúbená téma. Hej. Veríš niečomu, čo napríklad, ja neviem, ostatní ľudia nejakým spôsobom odsudzujú alebo hovoria, že to je šialené? Že zem je rovná? Že zem je rovná. Plocha, tak. Máš niečo takéto? Že ja niečomu verím? No, niektoré z týchto konšpirácií, alebo že, ja neviem, svet ovládajú ilumináti, alebo že... Že sú mimoženšťania, tak ďalej. Že presne, že UFO, príbehy sú reálne, alebo že žije Yeti v Tatrách. Hokejka je rovná. Poď ešte, skúšaj, či mi niečo nenapadne. Alebo že Kennedy bol zavraždený iluminátmi, lebo sa snažil viesť svet správnym smerom, alebo že Židia kontrolujú svet, alebo že... Že nebol holokaust. Že nebol holokaust, presne, že vlastne to je vymyslené, alebo že princezna Diana bola zavraždená, že to nebola autonehoda, alebo že... To sme netrafili. Nie, to sa dá. Aj tí Židia by som akože... Však to sú strašne powerful people, jasne, proste, to je úžasné. Ale to by som nepovedal za konšpiráciu, to by som považoval za rumor, hej, alebo takéto niečo, že vieš, že skôr tieto mimozemské, ja som... Moc
neviem, čo by som povedal. Tak hlavne teraz, my sme sa bavili v našom podcaste Boris a Brambor, že v tej televíznej verzii s pánom Krčmerim ohľadom týchto našich konšpirácií, že dostaneš čip, že ťa začipujú. No, ale to je súčasne najsilnejšia, že COVID bol ale vymyslený. Ale ja to normálne nechápem. Ako, vieš, je skupina ľudí proste, ktorí majú okolo seba takých svojich pochlebovačov, alebo že oni, tuto keby sme sa začali baviť, že teda čipujú a si to dáme nejako do hlavy, tak proste uveríš tomu, vieš, alebo máš svoju skupinu ľudí, ale to je minimum. A ja predsi tých nepatrím, že by som nejaké... Bolo silné, keby si teraz povedal, že... Nie, ale celkovo týmto konšpiráciám, či už aj, že Zem je plochá, alebo takéto mimozemšťania... Nie som dôkazy. Ja som vaše piče taký nevidel, ale viem, že ju máte. Ale neviem, no, tie konšpirácie zatiaľ ste netrafili niečo, čo by som... Alebo že 9-11 bol inside job. No, to... To je zaujímavá téma. To je bližšie, to je zaujímavá téma. Nehovorím, že s tým 100% súhlasím, ale ani... Som taký bias, že proste, že ani. Ale to som bol, do okolností sme mali, to bol 2001. A to si bol vlastne v New Yorku? V Minnesote sme mali camp, zrovna sme robili, si pamätám, že to bolo, sme mali lekárske testy, testovanie, a takú prehliadku a si pamätám, že sme tam prišli, nemohli sme vlastne nalačno a si pamätám, že som si išiel zobrať kávu a zrazu všetci kúkajú takto na telku a vidia vlastne, jak tam narážajú tie lietadla, tak to bol masakér, to bolo neuveriteľné niečo. To si každý pamätá tento moment. Úplne. Ešte úplne. Halus, moja mama nám nakričala, vybuchla Amerika! No. Moja mama išla natankovať do auta proste plnú nádrž, lebo sa bála, že na druhý deň vystrelia ceny benzínu, že koniec sveta za Čiňa, doma samé bandasky, OK. Dobre, a veríš Boha? Verím. No. Verím, ja vlastne... Veríš kresťanského Boha, alebo vyššiu silu? Vieš čo, kresťanského, ale mám aj takú nejakú svoju, že proste, že sa zaujímam, alebo že verím na nejakú takú pozitívne zámery, alebo... intentions a proste takú nejakú, že niečo, môžeš si nejakými vecami, čo si sugeruješ do hlavy, pritiahnuť k sebe, na tvoju polku ten taký, že kde chceš, aby to smerovalo, takže... Veríš na život po smrti? Takto by som sa ťa opýtal, veríš, že máme dušu? Že máme niečo ano, viac ako telo, že po smrti to nekončí? Určite áno. Hej. Ten, tá sila tej nejakej vnútornej niečoho, čo tam je, aj to, že je nejaké prepojenie. Jak som to už vyjadril, že nejakú takú energiu a že si môžeš, že tá sila tej duše je, že si môžeš pritiahnuť veci k sebe. Presne, určite áno. Okay. Čo so mnou bude, Bohu je, dúfam, že budem niekde, kde je pekne. Slnečno, slnečno, že nebudeme sa... Ale vždy po víkende si poviem, že patrím do pekla. Čo je podľa teba najväčšia výzva tejto generácie? Budúcej generácie. Našich detí. To už ide do takého artificial intelligence, tento svet, že... Že má to trochu pod kontrolou, tú technológiu? Asi proste, že triezvy, že racionálne rozmýšľať. Mm-hmm. Asi a tiež byť... Nenechá to zájsť až do Matrixu, hej? No, asi tento tak. Tento svet. Asi tak. Strážiť si niečo také normálne. Také ľudské, človečino. No, presne. Keby si mohol poznať odpoveď na jednu otázku, keby si vedel, že odpoveď bude pravdivá, čo by si sa opýtal? Tak hneď mi napadá život po smrti, ale čo bude? Nevieš, či to chceš vedieť. Vieš, čo myslím. Jasné. Ja si myslím, že je to dobre tak, ako to je, že nevieš. Hej, asi to je pre niečo to tak zariadil. Niekto tak nemyslel, že nevieš. A... Niekedy lepšie nevedieť, to je veľká pravda. No? Presne. Zlá rada, ktorú často počuješ, niekto hovorí, ja neviem, že... Zlá rada? Ešte, keď niekto povie, že nerieš to. nerieš to, vieš? Akože... V veľa veciach proste mi to tak vadí, vieš? Že... Lebo to sa nedá neriešiť veľa vecí a keď niekto povie, že nerieš to, je to... Nie je to možno ani rada, ale vieš, čo myslím. Je nejaká múdrosť alebo nejaký citát, podľa ktorého žiješ?
Ako nie, ja vždy som bol, vždy mama prizvukovala, že aby som bol pri zemi, aby proste som vždy... Smeríš. Tak, no. A, to nerieš. Ani ako to nerieš. To je dobré. Ale, no aby som bol vždy pri zemi a tak sa snažím akože fungovať a proste vážiť si a hlavne byť vďačný, lebo posledné roky proste som strašne vďačný za veľa vecí a... Pokora. Presne. Okay. Teraz ideme na cinkanie. Čas a peniaze. Najlepšia a najhoršia investícia, akú si urobil? Daj najlepšiu najprv. Daj najlepšia investícia v tvojom živote. Zuby. Aha, okej. Okay. A najhoršia? Najhoršia? Zuby. <Si mám zase. laughs> Najhoršia investícia... Nejaké auto asi. Ešte asi prsteň. Ja som bol trikrát zasnúbený, vieš, takže dva predtým. No. Chceli volať. Čo by si urobil s peniazmi, keby že vyhráš 100 miliónov eur? Keby vyhráš 100 miliónov eur? Nemohli dať, vieš, to mám. No, že... Že keby vyhrali, nás nevšimne, vieš. No, hlavne v tejto dobe ten mental health je veľmi dôležitý a možno do tej oblasti sa nejako... Takže by si sponzoroval Topcast. No, napríklad. Ďakujeme. Napríklad. Ďakujeme. My si to vážime, keď to cinkne napíšem. Keby si mal posledných 6 hodín života, čo by si urobil? Ty kokos, to je aké otázky? No, iné. Strávil by som ho. A MT mal koncert, private party na to. Ešte najprv by bolo také, možno niečo pre seba by som strávil, či už toto, alebo proste by som išiel nejaký bucket list robiť, že by som skočil z padáku, alebo že by som... Alebo bez padáku. Alebo na stiačke znova by som sa išiel odviezť, alebo... No ale gro, samozrejme, toho času by som chcel byť s rodinou, s tvojimi najbližšími, s rodinou celkovo, s Ivanou a s našimi. A... Akú radu by si dal svojmu 20-ročnému ja? Byť ostražitý voči vonkajším vplyvom, zdravo sebavedomý. Menej pí. Ne. To nie, ale... Viacej pí. Alkoholika urobili. 40 minút. Byť, ja si myslím, že byť, že proste, že vnímať všetko, čo sa len dá a čo najviac informácií získavať, viem, počúvať toho trenera, ale proste také zdravé sebavedomie mať. A nasávať. Mhm. Máš ešte vôbec nejaké sny, že o 10 rokov napríklad snívaš o tom, že budeš mať to a to, alebo budeš tým a tým? Je ešte nejaká vízia do budúcnosti? Ak si sníval, keď si bol mladý o Stanley Cup, je teraz také niečo do budúcnosti, že si v 50-ke dosiahnuť? Vieš čo, nemám nejaké sny, čo sa týka úspechov, ale proste žijem... Vydať tu... album napríklad gitarový, vieš, alebo niečo také, vieš, či nemáš... Vieš čo, neviem, proste ja som happy, ako som a... Nech je malá zdravá iba. Presne také tie základné veci a môžeš, vieš, keď je zdravie, tak si happy family, jasne. Tak happy môžeš, life, v podstate som vďačný za to, že môžem si snívať a reálne, vieš. Mm-hmm. Takže... Keby si mal pozornosť celého sveta na 30 sekúnd, čo by si odkázal? Čo máte, chlapci? Ideme do teba tvrdo. World peace, svetový mier. Okay. Misky. World peace. Okay. Keby si bol auto, čo si? Čo som? Jednoslovné odpovede, toto ideme. Ferrari. Aha, také to. Ferrari. Dobre. Keby si bol kreselná postavička, čo si? Neviem. Ja mal som Pepka na arborník. Pepek na arborník, to bolo. To sa podoval na Pepka, ty kokos. Predlakte máš malé. No. Keby si mal vybrať nejakú superschopnosť, čo by to bolo? Čo by si si vybral? Byť neviditeľný. Kokos, dobre. 3-0 už sa mi zdá, že 3-krát to už niekto... Fakt? Aj Beckham, aj Tina to dala sa. Keby si sa stal prezidentom, čo by si urobil ako prvé?
Neviem, či sa budeme púšťať do týchto vecí, lebo ja asi by som to nemal vysloviť, takže, takže next. Okay. Keby bol kalendári Gaboríkov deň na tvoju počesť, čo by si zavedol, že sa má robiť v ten deň? Korčulovať na celom Slovensku. Skákať na lyžiach. Čo by na moju počesť? Akože teda, aký mesič by som dal? Čo bol ten rituál, akože, čo by museli ľudia robiť v ten deň? No, tak to tiež neviem, či by sa to muselo, či by sa to mohlo to dať. Povedz najlepší vtip, aký poznáš. Že aká je posledná veta? Posledná veta pred smrťou, ale také niečo. No, posledná veta pred smrťou, že? Aha, užovka. Oh no. Ok, poved ďalej. Tu mám od Marcela Forgáča, pozdravujeme. Jedno jedlo, ktoré by si jedol po zvyšok života, čo by to bolo? Sviečková na smotanie. Najlepší film? Najlepší film? Čo, ja som bol jeden z tých Matrixov. Mne sa strašne Matrix ľúbil. Matrix jednotka, úplná klasika. Najlepšia kniha? No to mi neprečítal, ale Edgar Tolle a Power of Now. Nice. Okay. Najlepší artist, umelec? Asi Bono. Najlepší song? Asi poviem do tých YouTube-oviek. Beautiful Day som vždy ľúbil. Najlepší koncert, aký si kedy zažil? Asi jeden z IMT Smile koncertov, ale strašne sa mi ľúbila Madonna a oni, jak sa volá, Justin Bieber, to bol brutálny koncert. Nice. Jedna vec, ktorú by si zobral na opustený ostrov? Ženu. Dobre. Čo si objednáš, keď vôjdeš do baru? Pellegrino s citrónom a s ľadom. Ok, vec, ktorú máš vždy vo svojej chladničke? Tatarskú mačku. Tvoja priorita číslo jedna? Rodina. Za čo si naozaj vďačný? Za krásnu manželku, krásne zdravé dieťa a ako celú rodinu a hlavne samozrejme kariéru a proste Stanley Cup. To je strašne veľa vecí, čo by som mohol... Jedné viete, si proste... to si nepovedal. Najhoršie zamestnanie, ktoré by si nikdy nechcel robiť? Ty kokos, to tu mi dávate, chlapci. Rolbu na lade. Nie, to je pohode, ja som jazdil som, robil som, ale to je úplne v pohode. Tvoj najobľúbenejší zvuk na svete? Keď mala džavoce. Okay. Ktorá celebrita ťa najviac vytáča? Naša? Či... Ktorákoľvek. Ale už tam bola indicia. Jasné, už tam bola tvár v mysli. Ja sa obúvať do našich, ale čo ja viem. A... Nikým ináš mi to zvadí. Dobre. No sorry, ale... V pohode. Najhoršie meno, aké by si nikdy nedal svojmu decku? Neviem, Gertrúda. Čo je jedna vec, ktorú by si ako prvú zachránil z tvojho horiaceho domu? Vec, alebo... Vec. To nám je jasné, že by si... Manželka, to je raz, čo si... Doklady. Nie, proste nemusel... Stanley Cupovi, alebo proste... Áno, jasné. Asi no. Doklady to... Doklady si zahil. Vieš, to bude ťažko strašne doklady vybavovať, vieš, nechceš chodiť. Taký problém. Trezor všetko, nevčené papiere, zlato, diamanty. Však to tam, to nezhorí, to nezhorí. To nezhorí, jasno. Okay, dobre, ideme, že buď alebo. Rap alebo hip-hop. Neviem, ty si rap, že? Mm-hmm. Tak rap. Pes alebo mačka? Pes. Káva alebo čaj? Káva. Pláž alebo hory? Obidvoje, ale... Obidvoje. Burger alebo pizza? Ty kokos. Bola to pizza. Pepsi alebo cola? Cola. Love alebo fame? Peniaze alebo fame? Čo, ty kokos, to je masakér toto. Mm. Asi peniaze. Moc zima alebo moc teplo? Moc zima. Sova alebo rané vtáča? Rané vtáča. Batman alebo Superman? Superman. Čas alebo peniaze? Čas. Instantné potešenie alebo dlhodobé šťastie? Dlhodobé šťastie. Kariéra reprezentácie alebo kariéra v NHL? To som ti napasoval. Tak... toto je ťažké, ty kokos, toto je záľubné.
ťažko sa na to, ako samozrejme nevymenil by som Stanley Cup za nič, ale chýbajú mi zase tie medaile, tak ťažko, no. To je, na to ti ťažko odpoviem. Ne, okay. Teraz máme také šialené trošku, posledných, takže nerozmýšľam nad tým, len povedz. Bol by si radšej o polovicu nižší, alebo raz taký ťažký? O polovicu nižší. Bol by si radšej škaredý genius, alebo sexy hlupák? Škaredý genius. Mal by si po zvyšok života radšej štikutku, alebo ten pocit, že si chceš kichnúť, ale nemôžeš. Kaká šikutku. Okay. Predal by si radšej všetko, čo vlastníš, alebo jeden zo svojich orgánov. U teba je to už vieš, na rozmyslenie. Tak kľučnú kosť. Zvadvinou sa dá žiť jednou. Tak, to ináš to doma. Bol by si Vladvinou radšej malý ako mucha, alebo veľký ako dinosaurus. Veľký ako dinosaurus. Nechal by si radšej naraz chvost, alebo amputovať nohu. Chvost. Keby si si mal vybrať, či ti vypadajú všetky zuby alebo všetky vlasy, čo by si si vybral? No, vlasy. Veríš na osud, alebo to máme v rukách? Ja si myslím, že to je napísané niekde. Že osud. Bonusová. Keď strom padne v lese a nikto to nepočuje, vydáva to zvuk? No, čo? To už je moc. Ešte sa prehrial systém. Keď strom padne v lese a nikto to nepočuje, vydáva to zvuk? Čak, keď nepočuje nikto, tak to nevydáva zvuk, nie? A posledná otázka, čo hovoríš na tento rozhovor? Vynikajúci. Super. Ďakujem. Fakt, ďakujem pekne. Bolo to z iného súdka, hlavne tá posledná časť, ale fakt, takto som si dlho nepokecal, čo sa týka, lebo tam podcasty robíme iné, inak jasné, to, jasné. Ale na tomto, že som on hot seat, tak sa mi to veľmi ľúbilo, takže ďakujem chlapi za pozvanie. Ďakujeme aj my, bolo to akože pre mňa veľká čest a inšpirácia. Držíme ti palce do budúcnosti, nech je hlavne zdravie v rodinke, nech sa máte dobre, nech si užívaš, nech ti to ide na gitare čoraz lepšie, možno jedného dňa spravíme spolu song. Dobre. Držím palce v podcastoch, Marian Gáborík. Tak. A ešte posledná vec, niekto cinká. Ďakujem chlapci, čaute. Díky, Abraško, to. Díky. Perfektne.